Ľudia, videli ste, ak sme chytili predtým meč, tak dneska by som ho chcel ešte evolvnúť. Tak poďme na to. Takýto má útok, že sa otočí. Dajme. Bum. Silný je docela. A potom ešte by mal mať ďalší. No, uvidíme, či budeme mať dostatok candy. Uvidíme. Ja myslím, že invente mám nad 100. A Takže ja dúfajme. evolvujem a ja mám. Aj ty, Adelka, evolvuješ. Kúkaj, aký bude meč. 2. A ja. 2 meče. A ja si. A teraz A ja mám. A ďalší stojí 100. Tak toto je drahé. Neviem, či Adelka má 100 candy. Ale Miško má. Tak poďme na to. Neviem, či to nie sú moje všetky candy, ale urobím to pre vás. Nemám. Že Adelka nemáš. Ani jeden. Miško to urobil pre divákov. Jeden máš, Adelka, iba. To prvý evol. On vyzeral tak cool. Nejde nám zvuk znova. Tak. Ja mám Adelka takého. Wow, ten má Blade forme? Blade forme je má on. viac očí, toto má len 2 a ty máš 3 oči. Tam ten bol, stredný Evo bol silnejší, ale to ten vyzeral lepšie. Že si ich pozrime. A nezabudnite, dávajte like. Ale on zasa to bude šuť. Ahojte. Ahoj. On má to ako sekaču.